Bláznivejší automat sa nám do rúk už dávno nedostal. S online slotom Meskue leto Mariachi sme sa náhrabne zabavili. Ďalší naozaj extravagantný kúsok od spoločnosti Red Tiger. Mariachi? Niekto význam tohto slova pozná, no iný možno nie. Čo vlastne znamená? Mariachi je akýmsi orchestrom ľudových hudobníkov pochádzajúci z Mexika. Pozostáva najmä z rôznych druhov gitár, huslí či trúbok. Výherný automat Esqueleto Mariachi sa skladá z 5 valcov, 4 riadkov a 40 fixných výherných línií. Výherné kombinácie platia iba zľava doprava, pričom začínať musia na prvom valci vľavo a v neprerušovanom slede pokračovať smerom doprava. Hlavnými postavami slotu Esqueleto Mariachi sú traja kostlivci, hudobníci. A práve ich skeletové prevedenie nás okamžite zaujalo a zároveň pobavilo. Jeden hrá na gitare, druhý na hrkálkach a ďalší na trúbke. Každý jeden z nich však môže kedykoľvek vstúpiť do hry a výrazným spôsobom ovplyvniť dianie na valcoch. Čo sa týka bonusov, Wild symbolom je atraktívna dáma so strašidelne pokreslenou tvárou. V pozícii žolíka supluje chýbajúce symboly vo výhernej kombinácii. Aj ona sama vytvára výherné kombinácie a za 5 týchto symbolov získate výhru v podobe 500 násobku stávky. Ide o najvyššiu hodnotu spomedzi všetkých symbolov figurujúcich na slote. Ako sme už spomínali, každý kostlivec hudobník môže ovplyvniť dianie na automate. Napravo od valcov sú 3 okná, za ktorými sa ukrývajú traja hudobníci, gitarista, trúbkár a marakéro hrajúci na hrkálky. Kedykoľvek počas hry sa z okna môže vynúriť jedna, dve alebo tri tieto postavičky a dopomôcť vám k luxusnej výhre. Ak vystúpi gitarista, privoláva na valce rôzne počty wild symbolov. Trúbkár odháňa z valcov rôzne symboly, tie sú následne nahradené novými, ktoré môžu vytvoriť výherné línie. Marakéro posúva stĺpce alebo celé riadky, čím vytvára nové výherné kombinácie. Ďalším bonusovým symbolom je scatter symbol s názvom Mariachi Spins. Ako náhle vytočíte minimálne 3 tieto symboly, aktivujete hru s voľnými pretočeniami. Počet je náhodný, no nám sa podarilo získať najviac 15 free spinov. Pri free spinovej hre máte istotu, že sa aktivujú všetci traja hudobníci. Na slote Esqueleto Mariachi hráte aj o dva zdieľané progresívne jackpoty. Stačí len točiť valcami a veriť, že symbol jackpot vytočíte minimálne 3 krát. Do hry o tieto jackpoty je zapojených viac automatových hier na Nike.sk, napríklad Flaming Fox či Treasure Mine. Čím viac hráčov je zapojených do týchto automatov, tým rýchlejšie jackpoty narastajú. Z každej stávky sa do ich celkovej sumy odvádza určité percento. Ich maximálna výška nie je obmedzená. Aktuálnu hodnotu jackpotov vidíte naľavo od valcov. Po vizuálnej, hudobnej či bonusovej stránke nemáme online výhernému automatu Esqueleto Mariachi čo vytknúť. Aj keby sme sa veľmi snažili, nevieme nájsť nič. Na svoje si prídete určite aj vy. Vynikajúca zábava a kvantum možností na parádne výhry. Skúste si ho zadarmo v online kasíne Nike.sk a uvidíte, že budete nadšení rovnako ako my.